Tento, ako aj každý predchádzajúci rok, sa do kampane Do práce na bicykli v Martine zapojilo 225 tímov, čo tvorilo 787 účastníkov, ktorí na bicykli najazdili takmer 110 000 kilometrov. Veľký počet zapojených účastníkov, rekordná prejdená vzdialenosť a podpora zamestnávateľov dokazujú, že udržateľná doprava má v meste Martin svoje stabilné miesto. Tento rok sa uskutočnil už 12. ročník kampane Do práce na bicykli. Mesto Martin sa po 7 víťazstvách za sebou umiestnilo na krásnom 2. mieste a určite to nie je pre nás prehra. Práve naopak, spoločne sme dosiahli ešte lepší výsledok a najazdili sme približne o 15 000 kilometrov viac ako minulý rok. Celkovo sa zapojilo 73 firiem a inštitúcií. Medzi tie najaktívnejšie organizácie patrili HBM Pharma, Ekoslovakia a Jeseniová lekárska fakulta. Je to veľmi dobrý pocit. Tešíme sa z toho, že sme niečo akože zvíťazili, nejaké miesto, ocenenie zasa, ale ja si myslím, že každý, kto sa zapojil, že je ocenený, pretože určite prispieva k tej našej zeleni aj k ovzdušiu, aby sme našim budúcim generáciám, aj malým deťom odovzdali niečo čisté a nie len na seba sa každý díva. No super. Ja sa snažím každý rok pretekať ako o dušu, keďže robím pekárni, takže makáme každý deň. Nás to potešilo. A sme radi, že sa takéto súťaž organizuje. Aj keď vlastne my, aj ostatní kolegovia chodíme skoro celý rok na bicykli, takže jeden mesiac súťaž alebo nie. Pre nás je to taký bonus troška. My sa zapájame už pravidelne, niekoľko rokov. No a keďže sme traja kolegovia plus vedúca, no a my chodíme celý rok vlastne na bicykli do roboty, takže nemáme problém, že mesiac ešte trošku pridáme viac. Tak snažíme sa čo najlepšie výsledky dosahovať. Ja osobne nechcem sa chváliť, ale vyhral som to 2-krát. Hodnotili sa aj kategórie prejdených kilometrov pešo a najazdených verejnou dopravou. V Martine prešli účastníci v júni pešo celkovo takmer 5382 kilometrov, čím ušetrili 1458 kilogramov oxidu uhličitého. Verejnou dopravou najazdili približne 29 000 kilometrov, čím prispeli k úspore ďalších 5000 kilogramov oxidu uhličitého. To potvrdzuje, že Martin si aj naďalej udržiava postavenie jedného z popredných lídrov ekologickej dopravy na Slovensku. Vďaka tomu sa možno budú budovať ďalšie cyklotrasy, ako som počula, napríklad do Sučian a tak ďalej. Takže to pomáha viacerým veciam. Ja v prvom rade chcem všetkým poďakovať, ktorí sa vôbec zapojili do tejto súťaže. A ja som sa preto zapojila, ja ani nemusí byť súťaž, ja bicyklujem celý rok. Pre mňa je to také hobby a si myslím, že pohyb nikomu nezaškodí. Kultúrna sála v Rútockej synagógy sa stala v piatok dopoludnia dejiskom výnimočnej udalosti. V rámci Dní mesta boli do siene slávy v Rútok uvedené vzácne osobnosti, ktoré svojou prácou, tvorbou a obetavosťou výrazne prispeli k rozvoju mesta. Schádzame sa v roku 770. výročia prvej písomnej zmienky o Rútkach. Schádzame sa takmer na sklonku dvojtýždňového seriálu podujatí šitých na mieru najrôznejším cieľovým skupinám v našom meste. Od tých, čo majú radi modernú hudbu, vážnu hudbu, či folklór alebo výtvarné umenie, jarmočné nákupy a pestovateľské diskusie, športové podujatia, až po milovníkov histórie a knižnej tvorby. Každý si v týchto dňoch mohol nájsť podujatie podľa svojho gusta a svojím spôsobom tak oslaviť narodeniny svojho mesta. Slávnostného oceňovania osobností sa zúčastnilo mnoho vzácnych hostí, medzi nimi aj predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová či primátor Martina Jandanko. Je pre mňa veľkou cťou stáť tu dnes pri vás a pozdraviť vás z Žilinského samosprávneho kraja práve pri oslave výnimočného jubilea 770. výročia prvej písomnej zmienky o Rútkach. Tento dátum nie je len historickým medzníkom, kedy ste vstúpili do písaných dejín, ale predovšetkým je pripomienkou bohatého dedičstva a tradícií, ktoré formovali vaše mesto a celý región. Rútky sú mestom nielen niekde na mape nejakým maličkým mestom,
ale že Vrútky sú historickým mestom, lebo 770 rokov mnohé mesta, aj slávne vo svete, predovšetkým za veľkou vlákou, nemajú. Združenie miest a obcí Turca pozorne sleduje život, aktivitu a prácu nielen pána primátora, ale aj poslancov a občanov Vrútky. A musím povedať, že sa tešíme. Tešíme sa z tých výsledkov, ktoré Vrútky dosahujú. Ako prvé boli udelené pamätné listy. Ten prvý si z rúk Branislava Zacharidesa za športovú činnosť a výbornú reprezentáciu prevzala Nikoleta Lamošová. Za rozvoj mesta a dlhoročnú angažovanosť v orgánoch mesta si pamätný list prevzal aj Ivan Kováčik. Tretí pamätný list bol udelený Spolku Katolíckeho kultúrneho domu pri príležitosti 100. výročia jeho založenia. Pamätný list si za športovú činnosť a vynikajúcu reprezentáciu mesta prevzal aj stolnotenisový oddiel družstva mladších žiačok TJ Lokomotíva Vrútky. Po udelení pamätných listov nasledovala kategória cena primátora mesta. Ako prvý si ju prevzal riaditeľ základnej školy Hany Zelinovej pri príležitosti 60. výročia založenia školy a za výbornú pedagogickú činnosť. Za dlhoročnú činnosť rímskokatolíckeho farára bola cena mesta Vrútky udelená aj monsignorovi Jozefovi Petrášovi. Tretia cena primátora mesta putovala do rúk Milana Celerína za vynikajúcu športovú činnosť a aj pri príležitosti životného jubilea. Ďalej bolo na programe udelenie ceny mesta Vrútky. Od piatku sú jej držiteľmi družstva dorastu žien, mužov a slabozrakých a nevidiacich športovcov kolkárskeho klubu TJ Lokomotíva Vrútky za dlhoročnú vynikajúcu športovú činnosť. Manželka Janka prevzala ocenenie cenu mesta Vrútky, žiaľ s prívlastkom in memoriam, za hrdinský čin svojho manžela Mariana Mindeka, ktorý pred 10 rokmi tragicky zahynul pri zrážke 2 lietadiel nad Ilavou. Na záver, ale v neposlednom rade boli udelené čestné občianstva mesta Vrútky. Jedno z nich bolo udelené už deň v predstihu počas prítomnosti profesora Jozefa Šidla na pôde mesta. Ocenenie mu bolo udelené za odbornú činnosť v oblasti medicíny. Za odbojovú činnosť počas druhej svetovej vojny bolo čestné občianstvo mesta udelené Zuzane Šenoldovej in memoriam, no a čerešničkou na torte bolo udelenie čestného občianstva mesta Vrútky multitalentovanému husľovému virtuózovi Daliborovi Karvajovi. Musím povedať, že na tento deň som sa strašne tešil, keď som sa dozvedel, že budem oceneným a že zase môžem prísť domov, že budem u rodičov, prídem s mojou rodinou, že po obede budem mať 2 koncerty tu na 2 recitály, tak to je proste krásny deň. Na to som sa strašne tešil a naozaj veľká vďaka za to ocenenie. Ďakujem pekne. Jeseniová lekárska fakulta v Martine investovala tento rok do výmeny prevádzkových systémov a technológií. Cieľom týchto investícií je znížiť spotrebu energií a zvýšiť efektívnosť prevádzky. Na budove Biomedu sme nainštalovali 542 solárnych panelov, čo zabezpečí zníženie energetickej náročnosti tejto budovy. Taktiež sme zrekonštruovali kotolňu Štefánikovho ústavu a aktuálne sa pracuje na obnove strechy na našich teoretických ústavoch v časti, kde sa nachádza telocvičňa. Na vysokoškolskom internáte na Novomestského ulici prebieha každoročne postupná rekonštrukcia ubytovacích buniek. Počas letných mesiacov sa podarilo úspešne obnoviť ďalšie izby. V
Tento rok je pre nás o to výnimočný, že nielen, že sa nám podarilo opraviť najväčší počet ubytovacích buniek a zariadení ich novým nábytkom, ale išlo o posledných 11 buniek, čo predstavuje 110 lôžok. Išlo teda o 44 izieb a 22 vstupných chodbičiek. V 10-poschodovom internáte so 760 lôžkami, ktoré sú aktuálne plne obsadené, sa počas uplynulých 10 rokov zrekonštruovali všetky izby. Naposledy obnovené miestnosti teraz poskytujú študentom vyšší komfort a kvalitnejšie podmienky na bývanie. Sme vymenili podlahy, spravili sme nové stierky, máľovky, vymenili sme radiátory, dali sme nové dvere, zárubne a nový nábytok. Ja už som tu teda 3. rok, čiže zažila som si aj ten starý intrak, aj tento teda nový prerobený. A tie izby nám sa teda naozaj veľmi páčia aj s ostatnými študentami, s ktorými som sa teda rozprávala. Určite je to posun oproti tým starým izbám. Akože býva sa veľmi dobre, príjemne a je to aj tak pôsobí to čistejšie. Je to také viacej akoby domácke, že určite by som si to takto podobne zariadila aj ja doma. Takže keď som prišla prvýkrát do izby, tak bolo cítiť tú takú vôňu nového nábytku, čo bolo super. A my sme si to vlastne trošku ešte prispôsobili tú izbu, takže už je to ako doma v podstate. Na výbere nábytku sa podieľala aj študentská samospráva, ktorá rozhodovala o dekore a kladla dôraz na praktickosť a funkčnosť jednotlivých kusov. Nový modernejší vzhľad dostali aj spoločenské priestory, v ktorých sa môžu študenti realizovať. Zároveň sme vo vlastnej režii z miestnosti študentskej samosprávy, copy shopu a redakcie časopisu opravili. To znamená, dali sme nové podlahy, nové stierky, nové maľovky a postupne ich zariadíme novým nábytkom. Popri tom sa nám podarilo opraviť aj celé 10. poschodie, kde sme vymenili radiátory. Celkové investície do obnovy internátu počas letných prázdnin presiahli 470 000 eur. V pláne je posilniť pokrytie internetu na každom nepárnom poschodí a v blízkej dobe sa majú opraviť aj spoločné chodby. Dodávame, že ďalšie ubytovacie kapacity fakulta poskytuje v 4-poschodovej budove na ulici Pavla Orsaga Hviezdoslava, kde je pre študentov k dispozícii 177 lôžok. Bezpečný a samostatný pohyb nie je pre každého samozrejmosťou. Ľudia so zrakovým postihnutím sa po uliciach miest pohybujú s ťažkosťami, preto je dôležité pokračovať v debarierizácii. V prvom rade si treba uvedomiť, čo znamená slovo debarierizácia, pretože dá sa povedať, že je to diskriminačné, keď odstranením jednej bariéry vytvoríte druhú. A to sú práve tie znížené obrubníky. To je napríklad obrovská bariéra pre ľudí so zrakovým postihnutím, lebo to prehliadajú, nevedia sa tam orientovať, je tam nebezpečenstvo, že vojdu do vozovky. Takže treba to potom ošetriť aj našimi špeciálnymi prvkami. To sú všetky tie laicky povedané guličky, čiaročky, ktoré vidíte pri prechodoch prechodcov, prípade pri nejakých vstupoch do budov dôležitých. Európsky týždeň mobility upozornil na odstraňovanie bariér vo verejnom priestore. Súčasťou podujatia bol aj terénny workshop, kde si účastníci mohli vyskúšať vnímanie priestoru pomocou špeciálnych okuliarov. Mal som na sebe okuliare, ktoré majú symbolizovať ešte ako zvyšky zraku, ale kategorizované to už je v rámci slepoty. A musím povedať, že človek úplne inak vníma terén a chodenie je omnoho obťažnejšie a vlastne celkovo to videnie je takmer minimálne a človeku fakt hrozí riziko úrazu vlastne pomaly na každom kroku. K dispozícii bol aj model periskopu, optického zariadenia, ktoré sa skladá z 2 zrkadiel. Slúžil na simuláciu situácie, v ktorej sa dá overiť, ako vnímajú predmety a dianie detí z výšky približne 90 cm. Keď sa dospelí prejdú s týmto periskopom, napríklad po pešej zóne, po námestí, kdekoľvek, tak vidia ako keby z ich pohľadu rôzne prekažky, bariéry, plóty, alebo teda nevidia, ktoré tam sa nachádzajú a je to také troška zábavné, lebo môžu sa ľahko stratiť, môžu zakopnúť niekde, do niečoho naraziť a tak ďalej. To je vlastne ako keby simulácia toho detského videnia. Není to úplne príjemné, ten obraz je celkom dosť skreslený a poviem pravdu, ako dosť to vie človek aj pomotať, že má pocit, ako keby bol aj opitý. Z hľadiska debarierizácie, čo sa týka Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska, je nás veľmi málo.
To znamená, že my nedokážeme ani fyzicky obsiahnuť celé Slovensko. Ja mám konkrétne na starosti celý Banskobystrický kraj a nemôžem si dovoliť behať po stavbách a zisťovať, kde sa čo prerába. Preto sme veľmi radi, že sme sem dnes boli pozvaní, aby sme mohli teda nejakým spôsobom sa zviditeľniť, že je tu tá naša organizácia, že dokážeme konzultovať s projektantami, so stavebnými úradmi a vieme teda aj vysvetliť tej verejnosti, na čo treba upozorniť, keď niečo zbadajú. Treba brať ohľad aj na ľudí, ktorí majú vlastne zhoršené videnie a myslím si, že ako není to sranda žiť takto s nejakým znevýhodnením. V Kaštieli v Záturčí sa v sobotu 13. septembra konalo stretnutie potomkov niekdajších Zemanov, rodov, ktoré stáročia spolu vytvárali tvár regiónu. Ich mená sú dodnes veľkým písmom zapísané v pamäti turčianskych obcí aj v historických dokumentoch či kronikách. Hlavným organizátorom vzácneho stretnutia bol Milan Velič, ktorý sám pochádza zo zemianskeho rodu. Som správca facebookových stránok Zemianstvo na Slovensku a Turecko-Líska Zemanov. Není to moja profesia, je to môj koníček. Bolo mi takým snom, že by sme sa stretli nielen Veličovci, ale vlastne všetky ostatné rodiny, ktoré sa hlásia ku svojim koreňom. A v rovnakom čase a na jednom mieste sa takýchto ľudí stretol krásny počet, bolo ich 120, hlavne z turčianskeho regiónu, ale prišli aj návštevníci z iných kútov Slovenska. Nešlo totiž len o stretnutie vyslovene pre potomkov Zemanov, ale aj pre fanúšikov histórie. V roku 1709, keď bolo sčítanie Zemanov, tak sa spočítalo asi 89 rodín. Turiec bol jeden z najhustejších regiónov, kde sa Zemani ako zemianské rodiny vyskytovali. No a radi by sme, aby tá tradícia nejak pokračovala buď toho stretávania, alebo toho prepájania, pretože Zemani sa brali medzi sebou, ako vieme. Takže vlastne všetci sme taká veľká jedna rodina. Turčianske rody sa medzi sebou spájali. Ja som tiež potomok Zátureckých a Tomkovcov, čiže história mojej rodiny je do roku 1249. A je to dôležité preto, aby sme ukázali aj ten odkaz do budúcna, že máme aj ďalšie generácie, že tu máme svoje deti, ktoré vedieme k tomu, aby si pamätali vlastne, odkiaľ pochádzajú. Medzi desiatkami ľudí, ktorí si stretnutie nenechali ujsť, bola aj známa herečka, filmová producentka a manželka legendárneho režiséra Juraja Jakubiska a tiež prišla s hrdosťou v srdci na rod, ktorého je pokračovateľkou. Naša rodina, ako je rod Horvát, ktorá vlastne najvýznamnejší prispela k rozvoju v 19. storočí v druhej polke a na prelome 20. storočia medzivojnového obdobia aj počas druhej svetovej vojny a je vlastne od Jozefa Horváta, Mária Olga Horvátová, Želmíra Duchajová, Cyril Horvát, Ivan Horvát, môj otec, brat Boris Horvát, ktorý bol významným činiteľom Slovenskej armády, ktorá sa proste pridala nakoniec, na tom sa pracovalo celé roky, ktorá sa pridala vlastne k oslobodzujúcej armáde. Takže a ja som teda potomok týchto vzácnych ľudí. Ja som až po skončení vysokej školy som prišiel na to, že patrím do nejakého zemianského rodu. Tak o to viac ma to chytilo ako koníček. Naskôr som študoval svoj rod a potom to prešlo také láske, ako som zistil, že moje prababičky boli z iných rodov zemianských, tak je to vášeň celý Turiec. Oni sú takí pyšní, hrdí Zemania a oni sa stretávajú. Nie je to jediné stretnutie toto, ktoré je v Turcii, ale oni sa po Slovensku stretávajú. Takže určite si každý nájde svoju rodinu, svojho príbuzného, takže je to veľmi aj milé stretnutie a v tomto prípade aj vedecké, odborné, pretože budú to také veľmi zaujímavé prednášky. Ja si myslím, že aj mladá generácia, ktorá nie je vôbec arogantná, ako sa o nej hovorí, ale nemajú tie informácie, by sa mala zoznámiť s tým bojom, ktorý naši predkovia zdieľali a ktorí proste viedli, aby sme mohli byť my v dnešnej spoločnosti. A nech už je akákoľvek, ale sme. A nie je to o tom, aby
aby sa žilo rovnako. Je to o tej úcte k tomu, čo bolo, čo nás sem priviedlo a uvedomiť si, že my sme pokračovatelia nejakého odkazu. V sobotu pokračovala 7. kolom 3. futbalová liga. Martinskí futbalisti sa predstavili na domácom trávniku proti hráčom Rimavskej Soboty a na tento zápas by určite najradšej čo najskôr zabudli. Spočiatku totiž nič nenasvedčovalo tomu, čo prinesie jeho záver. Martinčania začali aktívne a hneď v úvode zamestnali brankára hostí, no tento si svoje miesto zastal. V 9. minúte už však nestačil na výbornú strelu z kopačky Zuziaka, zásluhou ktorého sa domáci ujali vedenia. Inkasovaný gól naštartoval hostí, ktorí preverili ducha prítomnosť domáceho gólmana, no Ďuríček bol na správnom mieste. V závere prvého polčasu prišlo viacero sľubných príležitostí na obidvoch stranách, no bez gólového zakončenia. Najskôr len tesne minul bránu Ďanovský, následne si výbornú šancu vypracoval Holáň, na opačnej strane zas Ďuríček bravúrne zlikvidoval tutovku Ferleťáka. V druhom dejstve v jeho záverečnej časti nastal zlom. Najskôr sa Martinčania vďaka vlastnému gólu hostí dostali do dvojgólového vedenia, no čo sa dialo potom, to už bol pre domácich ako zlý sen. Najskôr v 75. minúte na 2-1 znížil Almeida, o 4 minúty na to bolo vyrovnané a v 89. minúte premenil 11 Steiniger, čím zabezpečil Rimavskej Sobote plný bodový zisk.